Ahoj. Srdečně tě zvu na další online přenos a přeju ti hezký zážitek a hodně inspirací pro tvůj život. Ahoj, vítám vás všechny na dalším panelu pod Crypto Online Weekend, kdy jsme si tentokrát pozvali dva zástupce z oblasti zejména práva. Budeme společně řešit MiCA i další regulace, které ve světě přichází. A pánové, já bych vám chtěl tímhle poděkovat za to, že jste přijali naše pozvání. Vítám tu Lukáše Steinegera a Martina Hergoviče. A hnedka na úvod vám dám příležitost se představit a říct třeba na jakých projektech pracujete, odkud vás lidi můžou znát. Lukáš, jestli můžeš začít, prosím. Ivo, nazdar, tak ďakujem za pozvanie. Tak moje meno je Lukáš Steineger, venujem sa kryptu už viac než 7 rokov, v pozícii je jednak právnika, ale v poslednej dobe viac špecialistu na dane a na reguláciu. Riešime najmä nejaké daňové otázky v súvislosti s kryptom, štruktúry podnikania, či už sa jedná o nejakých projektoch, ktoré s tým kryptom robia, alebo z pozície investorov, ktorí investujú do krypta, prípadne štartujú nejaké vlastné investičné fondy. Okrem toho bežne robíme účtovníctvo pre fyzické osoby, alebo teda aj právnické osoby a teda tak komplexne poskytujeme služby v tomto celom krypto-blockchain priestore. Díky za to, ale rovnou ví, komu se mají ozvat, pokud budou mít přesně nějaký problém s účetnictvím nebo budou rozjíždět vlastní kryptobiznis. A Martina, já tě poprosím se stejnou otázkou. Samozrejme. Ahoj Ivo, ahojte všetci. Moje meno je Martin Hergovič, ja som tiež v krypte nejaký ten čas. Momentálne pôsobím ako country manager ARI 10, čo je celkom pekná a jednoduchá možnosť, ako sa onboardovať do krypta, veľmi jednoducho. Dokonca máme Apple Pay a skoro vlastne v najbližších týždňoch a mesiacoch budeme vstupovať na slovenský a český trh. Okrem toho som aktívny v Ethereum Bratislava, ktorú sme spolu založili, čo je vlastne konferencia a komunita venovaná Ethereum ekosystému. A okrem toho vlastne ako Lukáš tiež som právnik a mal som nejaké historické skúsenosti s množstvom rôznych kryptomenových, DeFi, NFTčkových alebo rôznych Web3 projektov, takže takýto je môj background. Jo, moc děkuji oběma za úvod a rovnou bych se dostal vlastně i k meritu téhle diskuze. Protože my jsme už třeba Lukáš spolu v minulosti řešili právě MiCA, když se řešila i implementace, v tu dobu daní ještě všichni koukali, řekl bych docela dost pozitivně na to, že to je vlastně regulace v kryptu, kterou lidi moc nemají rádi obecně. A vnímáš to teda stejným způsobem i takhle v dobu, co už vlastně nabyla účinnost? A nebo už se ti ten názor trošku změnil? Hej, no tak ona ešte účinnosť kompletne nadobudla, ale teda už to tu máme za rohom. A vieš čo, s odstupom času sa ako človek to nejak zjemne začína hodnotiť, ale nemôžeme úplne ten súd ako keby povedať dneska, lebo ešte reálne nie je to v účinnosti, ani nemáme žiadne licencie, ani nevieme, ako ten trh bude vyzerať, ešte som zároveň vo viacerých krajinách prechodné ustanovenia, to znamená, teda viete fungovať pod nejakými starými licenciami alebo teda živnosťami, oprávneniami. Za mňa je ale jednoznačne, už dneska môžeme povedať, že ten trh sa riadne prečistí, to znamená, tú licenciu nedostane hocikto a je veľmi náročné ju podľa mňa dostať. A niektoré veci sú dokonca dneska ešte nejasné, pretože je tam strašne veľa delegovaných a vykonávacích aktov, ktoré sú ešte len v konzultačných fázach, takže to, ako bude reálne MiCA a v realite vyzerať, sa ukáže možno ku koncu roka až v priebehu toho budúceho. A za mňa tam samozrejme môžeme vidieť aj tie negatíva, aj tie pozitíva. Tie negatíva sú jednoznačné, a už odkedy sa o MiCA hovorilo, tak môžeme ako keby zhodnotiť to, že prečistí sa trh, sťaží sa tá konkurencia, keďže nie hoci kto bude môcť na tom trhu naozaj pôsobiť. Pozitíva zase môžeme vidieť v tom, že tí hráči, ktorí na tom trhu budú, tak budú pomerne prísne dohliadaní a budete môcť ako spotrebiteľ jednoznačne si zistiť, kto tie licencie má a teda kto poskytuje seriózne služby v Európskej únii. A
Na druhej strane, aj teraz budeme mať v NBSK taký panel, kde budeme riešiť práve kryptokriminalitu a Mika naďalej poskytuje možnosť aj iným providerom z mimo EÚ služby poskytovať aj európskym občanom, avšak ty nemôžeš ho oslovať priamo a podľa mňa tam práve toto ustanovenie bude také trošku zneužívané a obávam sa, že veľmi často, lebo bude možno ťažko dohľadateľné a dokázateľné, či naozaj boli alebo neboli priamo oslovení. Alebo teda bude to minimálne obchádzané. Takže sú tam pozitíva, sú tam negatíva, hodnotiť to budeme môcť samozrejme s odstupom času. Ja sa na Miku pozerám zatiaľ veľmi neutrálne a takým nadhľadom. Ako právnik samozrejme som rád, lebo robota ďalšia. Ako ale libertarián a človek, ktorý naozaj sa trošku k tomu svetu stáva inak, to beriem ako... Ten rozsah je zbytočný podľa mňa na to, akom stave, alebo o čom to krypto vlastne je. A to tam ještě nemáme to pořádný DeFi, co taky možná přijde, ale k tomu se ještě postupně dostaneme. A Martine, vnímáš to stejným způsobem, taky spíš neutrálně, nebo už máš trošku vyhrocenější názor právě na tu Miku současnou? Ja si myslím, že Lukáš to veľmi dobre zhrnul, že na jednu stranu to veľmi pomohlo trhu sa očistiť a trošku sa sprofesionalizovať. Na druhú už je vidno, že niektoré tie startupy si zvolia nejaké iné jurisdikcie ako európske, častokrát sú to nejaké juhovýchodná Ázia alebo podobne exotickejšie, povedzme nejaké offshoreové destinácie. Ale čo sa týka vlastne, už ako pomaličky prichádza Mika, tak už ten trh je vidno, že sa očisťuje a je veľmi pekné vidieť, ako sa už tí súčasní hráči pomaly pripravujú na to nariadenie, ktoré naozaj je skutočne prísne. Tak dúfajme, že to priniesie tú profesionalizáciu trhu, aj keď tam tie negatíva sú zjavné. Že tie startupy proste buď nebudú vznikať, alebo pôjdu asi niekam inám, alebo budú musieť troška prepracovať svoj biznis model, lebo to bude skutočne nákladné vydržať ten regulačný tlak a utiahnuť tie zvýšené operatívne náklady s tým spojené. Jo, díky za to. Ta vstupní bariéra do trhu je určitě jedno z těch velkých negativ, ale máme už v současnosti při těch prvních vlastně testovacích implementací nějaký negativa, co dopadají přímo na uživatele. Martina, napadlo by ti tam něco jako pro klasického uživatele krypta? Asi prvé veci, ktoré sme už mohli vidieť, je vlastne tá časť Miky, ktorá je už účinná, a to sú tá stablecoinová časť, tak tam sme mohli vidieť troška také nejasnosti ohľadom toho, že aké stablecoiny a či vôbec môžu byť americké stablecoiny dostupné na európskych platformách. Tam bol taký poprask okolo toho, či Tether vlastne bude získavať alebo bude chcieť licenciu v Európe alebo nie. A nakoniec sa teda ukázalo, že Tether tú licenciu akože preferuje, že ju teda nechce ju aspoň tak sa javí, takže Tether sa asi stiahne z toho európskeho trhu, čo vlastne znamená, že budeme mať menší výber stablecoinov amerických alebo iných na európskych platformách. Ale sa na druhú stranu sme mohli vidieť ako Circle, ktorý vlastne vydáva druhý najväčší stablecoin, teda USDC, že oni pre ten svoj európsky stablecoin EURC už tú licenciu získali a vyzerá to, že sa im pekne darí a rastie. Jo, díky za to, Lukáš. Napadá tě ještě další už dopad nějaký negativní, nebo třeba i očekávaný negativní dopad na člověka, co je jako průměrným uživatelem krypta? No, takže presne ako Martin spomínal, zatiaľ jediné, čo sme mohli vidieť ako problematické, boli tie stablecoiny, lebo tie reálne vstúpili do účinnosti. Tam podľa mňa absolútne nezvládla situáciu aj Európska komisia, alebo teda príslušné orgány, ako je teda aj ESMA, ostatní, ktorí mali k tomu vydať podľa mňa nejaké oficiálnejšie stanovisko, ako to teda je. A pretože všetci naozaj boli v panike, aj burzy samotné hlavne podľa mňa boli dosť trošku v panike, aj keď tvrdili, že komunikujú z EÚ, ale teda do posledných dní nebolo presne nič jasné a dokonca podľa mňa ešte dneska nie je úplne presne všetko jasné, čo mi príde dosť divné. A vzhľadom na to, že tá legislatíva sa dlho pripravovala, rieši sa to a jedná sa o najdôležitejšie postavenie nejakého providera na trhu, vydavateľa stablecoinov, ktorý najviac a najväčší záujem EÚ. Takže nechápem tomu trošku. Pokiaľ ide o teda ostatné nejaké problémy, alebo prínosy, ktoré tým užívateľom to môže spôsobiť, teda problémy, neviem si to predstaviť, čo by to mohlo byť zatiaľ, okrem možno dostupnosti práve nejakých zaujímavých nových služieb, ktoré môžu prinášať práve tú konkurenciu, alebo tú konkurenčnosť na ten trh, európsky. A tam to je to, čo tí užívateľia častokrát práve chcú najnovšie služby, chcú to testovať, chcú byť prví, chcú
chcú ako keby mať najnovšie veci. No a o toto môže byť podľa mňa EU ochudobnená a určite aj bude. Jo. Díky za to, já taky osobně vnímám zejména ty stablecoiny v současnosti, tak bych u nich ještě možná chvilku zůstal, protože tam mám takovou zajímavost, že jsem zrovna byl na meetupu pro partnery Binance v Gruzii, když přicházely ty první zprávy o tom, že každá burza bude muset listovat stablecoiny a opravdu se jakoby snesla panika v tom, že na spotu nebude dostupný USDT a spousta dalších takovýchhle vlastně fám okolo toho, takže nás všechny prosili, ať sdílíme, že to tak není a tak dále. A bylo vidět, že opravdu oni s tím mají dost problémů právě s tou situací. A ty říkáš, že je to zvláštní ten proces těch licencí pro stablecoiny, že to trvá takhle dlouho. Máš tam třeba i nějaký vlastní tip, proč to vlastně tak dlouho trvá? Okrem konšpiračných. Klidne i ten. Akože môže tam byť samozrejme hra pozadí, že boli tam ten trh je pripravovaný alebo bol pripravovaný pre nejaké iné subjekty, ktoré možno, že už dopredu avizovali a spĺňali tie kritériá a je tam určite nejaká konkurencia medzi eurom a dolárom. Čiže toto určite zohralo úlohu a proste je to biznis, takže vieme, že EU funguje tiež alebo funguje v štýle lobbingu, takže niekto si tam určite loboval a lobuje dodnes. Prečo Tether napríklad nechce momentálne licenciu v EU, je podľa mňa má dva dôvody. Poprvé je problém s tým držaním tých rezerv. To bolo takéto oficiálne vyhlásenie, hej, že nechcú držať vlastne v bankách rezervy povinne, a teda v kreditných inštitúciách. Ja si skôr myslím, že tam môže byť naozaj trošku problém aj s tými auditmi, aj s tými investormi v pozadí. Takže asi takto. No. Jo, Ja by som ešte doplnil jednu takú drobnú, že ešte jeden aspekt je tam taký veľmi dôležitý, že čiastočne je takže biznis Tetheru založený na investovanie tých depozitov do rôznych iných aktív. Častokrát, že americký dlhopisov a podobne, že toto môže byť teda tiež problém kvôli tým depozitom v bankách, ktoré teda musia ležať a byť vlastne tam uzamknuté na to, aby tam bola zabezpečená tá parita doláru a toho stablecoinu. Takže áno, toto je tiež vlastne asi dôvodom, že prečo Tether radšej uprednostní tie obrovské zisky, ktoré máva oproti európskemu trhu. Jo, to taky určite dáva smysl. Povíde, promiň. To som to ešte, že vo svojej podstate, keď sa pozrieme na to, tak dneska ten Tether, čo sa týka ziskov alebo teda veľkosti samotnej firmy, je pomaly presahuje väčšine než BlackRock, hej. Takže zrejme mu asi neleží na srdci sa tu ísť do EU, do regulačného prostredia, veľmi ako marastu sa tu momentálne vtierať a pre neho ten americký trh a možno iné trhy sú mnoho zaujímavejšie a myslím si, že keby to pre nich bolo až tak zaujímavé, tak už tu dávno sú a riešia tú situáciu nejako. Jo, věřím tomu, že to je dost podobně. A Martin, jak ty vnímáš vlastně reakci burz právě na tu miku, na tu nejasnost, na to, že třeba ještě v červnu, v junu, tak byly licencovaný na začátku června vlastně 2 stablecoiny dolarový s likviditou pár set tisíc dolarů. Myslíš, že to nakonec zvládli v pohodě s tím, že třeba přišli s těma kreditovými systémama, nebo ještě vlastně přišli s žádným řešením? Čekáš tam nějaké třeba větší změny? Asi tak v prvej časti tej otázky, že myslím si, že burzy to zvládli veľmi dobre, napriek tomu, že ako málo informácií mali, že ako s tými informáciami vlastne naložili, takže myslím si, že toto bolo až výborne zvládnuté. Čo sa týka tej ďalšej nejasnosti a rôznych, že kľúčky, ktoré vlastne burzy vynašli ako tie kreditové systémy, sú kreatívne riešenia, ale neviem, nie som si úplne istý, že či to tým burzám pomôže v dlhodobom časovom horizonte, lebo tieto kreditové systémy obsahujú že množstvo komplikácií a problémov, ktoré môžu teda spôsobiť. Jo, díky za to. Tak to bychom měli asi ty stablecoiny nějak trošku v rychlosti. Je to opravdu ještě taková záludná situace, kde všichni čekáme na to, jak se to pořádně rozlouskne a jestli ty současné produkty budou trvat. A mě by zajímalo možná pro lidi, co Miku opravdu moc nesledovali, co nás teďka čeká dalšího a v jakých přibližných termínech. Jestli byste mě mohli doplnit, Lukáši. Tak teraz nás vlastne čaká tá najdôležitejšia časť, to znamená, že 30. decembra vstúpi do účinnosti a nie celá, ešte sú nejaké výnimky, ale ako väčšia časť MiKy plus prechodnými ale ustanoveniami. To znamená, že všetci kaspovia alebo teda po 30. decembri budú musieť získať, ak chcú teda pôsobiť na trhu, budú musieť získať tieto nové licencie.
podľa typy služieb, ktoré budú poskytovať. Ale teda aplikujú sa tam tie prechodné ustanovenia, ktoré platia aj na Slovensku a aj v Čechách do júna 26. To znamená, že viete fungovať aj pod živnosťami. Druhá vec, ale budete samozrejme, musíte už medzi tým MIKu ako takú dodržiavať, najmä niektoré časti, ktoré sa na vás ťahujú. Otázka bude, ako bude vás trh akceptovať ako takéhoto providera, ako vás budú akceptovať banky, ako vás budú akceptovať partneri, keďže máme tu už oficiálne licencie a myslím si, že toto môže byť práve ten veľký problém. Takže a vidíme to, že seriózni hráči naozaj už začali komunikovať s regulátormi. U nás je celkom NBS-ka veľmi teda aktívna a by som povedal, taká proklientská, hej, že snaží sa naozaj tým providerom poskytnúť pomoc a umožniť čo najskôr tie licencie získať. Takže... Jo. A máte nasledovaný už i ten licenční proces? Co všechno to bude obsahovat? Jaká tam bude třeba největší vstupní bariéra? Tak ten licenčný proces je akože pomerne zložitý, ale tie najväčšie vstupné bariéry, nemyslím, že sú úplne že finančné pre aktuálnych poskytovateľov na trhu. Tie vstupné bariéry, ktoré budú u nich, sú možno v ľudskom aparáte, v rozsahu kvázi interných nejakých orgánov, ktoré oni doteraz možno nemali, alebo nemali ich takým spôsobom zaetablované, ako budú musieť mať teraz, nastavení pravidiel o mnoho prísnejších, ktoré budú musieť dodržiavať. A potom samozrejme závisí od typu tej licencie, že kto čo bude robiť, pretože tam sú práve nutné, bavím sa o nejakých možno teda rezervách, bude tam komplikovanejšie účtovníctvo. To znamená, že tie procesy, ktoré bude musieť tá firma zvládnuť, im prídu ako keby, že dosť. A budeme musieť preukazovať, že to máte reálne nastavené. Dobre. A ste schopní to realizovať. A na toto mnohí poskytovateľi na to dneska neboli zvyknutí. Prípadne, ak aj niečo robili, tak neboli pod takým dozorom. A v rámci tých procesov to vždy niekde v konkrétnej situácii mohlo ísť takým spôsobom, ako potrebovali a chceli. Hej. Čiže toto bude dneska dohľadané a práve na to si budú dávať regulátori pozor. Díky, Martine, nepovědě, promiň. No, čiže asi toľko. Já se chtěl Martina zeptat, jestli bych chtěl doplnit, případně jestli už má třeba zkušenosti s někým, kdo bude tu licenci muset řešit a jak se na to třeba ty společnosti připravujou. Áno, dokonca praktické skúsenosti priame. My tiež veľmi intenzívne riešime tieto otázky. Áno, že určite, že to priniesie primárne akože skomplikovanie tej štruktúry a nejakých procesov v tých spoločnostiach, ktoré tú licenciu budú chcieť získavať. A tam je to tiež zaujímavé vlastne naprieč Európou, že tie prístupy regulátorov sú také, že rôznejšie, že niektorí z tých regulátori sú tak otvorenejší, pripravujú tie subjekty na tú reguláciu čo najlepšie, lebo samozrejme je vizitkou toho regulátora, že koľko licencií vydá a koľko licencií si tie regulované subjekty neskôr držia. A potom sú takí regulátori, ktorí majú tie prípravné mechanizmy, teda nie až tak pripravené. A to je vlastne taká druhá možnosť. Potom sú napríklad veľmi pekným príkladom je napríklad Holandsko, ktoré už teraz vlastne umožňuje podávať licencie ešte predtým, ako tá MiCA je vlastne účinná v plnom rozsahu a vlastne tam ten regulátor už momentálne vlastne pracuje s tými subjektmi, aby už mohli vlastne od toho prvého dňa vykonávať tie regulované činnosti. Ešte možno takú drobnosť, čo by som doplnil, že na Slovensku sa vlastne teraz nedávno skrátilo to prechodné obdobie a myslím si, že vlastne bude potom mečovať s tým českým, bude to vlastne iba teda 1 rok do 30.12.2025 na plnú implementáciu. Jo. Myslíte si, že to je reálný pro ty současné subjekty, který tady podnikají v kryptu, to stihnout vlastně za ten rok? Nebo to bude pro třeba některý typ biznesu centralizovaného už možná i třeba zničující? Napadá vás třeba nějaký příklad? Ja si myslím, že ak sa tie subjekty aspoň trošku pripravili, alebo ak majú nejakú skúsenosť s nejakým navrhovaním procesov a nejakých bezpečnostných mechanizmov, alebo napríklad ako nejaké profesionálnejšie mechanizmy úschovy tých asetov na tých platformách, tak myslím si, že pre ne by to malo byť v poriadku zvládnutelné. Ale myslím si, že ak by aj tie subjekty začali s touto činnosťou troška neskôr, tak myslím si, že by to mohli zvládnuť. Samozrejme, nie je dobré to podceniť, že určite to je veľmi, veľmi náročné aj časovo, aj čo sa týka nejakých nákladových položiek, náročný proces.
Jo, díky. Miku máme tak jako v základu prolítnuto, ono i tady další otázky budou vlastně často na Miku navazovat, protože mě by zajímalo, co přímo kromě té implementace třeba sledujete za další regulace, ať už v Čechách, na Slovensku, nebo třeba v Evropské unii, co dalšího se nás může dotýkat v nejbližších, řekneme, jednotek let. Lukáš, jestli můžeš začít. Vieš čo, asi to najdôležitejšie, čo priamo čo súvisí s Mikou, ale nie s Mikou, ale teda s kryptoprostredím, je vlastne update AML regulácie, ktorá vlastne vstúpi do účinnosti, to sa mi zdá, že až v roku 2027, ale už je teda dneska prijatá. Pôvodne sme tu mali nejaké smernice, ktoré sa transponovali vždy do lokálnej legislatívy jednotlivých štátov, ale bude to vlastne novinka a už prichádza rovnako s reguláciou, teda priamym nariadením, ktoré bude jednotné pre celú EÚ. A jednoznačne už hovorí, že vlastne budú povinnými subjektmi práve aj kryptoprovidery. Samozrejme sa rozširuje to aj na iné subjekty a akože tá pôsobnosť je mnoho širšia. Čiže toto bude druhá akože veľká vec, ktorá ovplyvní trh a podmienky budú podstatne prísnejšie. Ale tak dalo sa to povedzme čakať z hľadiska toho, ako ten svet z hľadiska bezpečnosti v tých financiách alebo teda obmedzovaní trošku toku peňazí funguje. Čiže toto vnímam asi ako najdôležitejšiu a nič iné okrem samozrejme, alebo tak zásadné, aspoň ja nemám takú informáciu, je to na stole, okrem také veci daňové, je tam DAC 8, to znamená Directive Administrative Cooperation, to znamená, teraz bude týkať daní a výmeny informácií, to znamená, že aj kryptoplatformy budú, alebo teda Kaspovia budú musieť teda reportovať povinne nejaké údaje. A viem, že je tu teraz iniciatíva, ktorá vznikla minulý rok vlastne na jeseň, kde sa jednotlivé štáty vlastne už dohodli, že rovnako ako funguje CRS reporting, to znamená Common Reporting Standard v rámci finančných inštitúcií, teda bank, tak rovnako niečo v podobnom duchu sa bude pripravovať a už sa pripravuje na účely krypta. Takže tam ten predpoklad, kedy niečo takéto vstúpi do účinnosti alebo bude na stole, ako v hľadiska toho procesu, ja nepredpokladám, že skôr ako v roku 2028, možno niečo takéto tu budeme mať. Hej. Ale medzi tým už bude samozrejme platná nová AML legislatíva a teda DAC 8, takže tie informácie už budú plynúť povedzme, že dosť intenzívne medzi štátom a Kaspami na trhu. Jo, díky za to. Možná ještě pro lidi, co vlastně vůbec tu AML regulaci nesledujou, tak Martine, jaký očekáváš informační povinnosti pro ty poskytovatele kryptoslužeb, že budou muset vlastně být schopni poskytovat? Budou to třeba i přesuny na vlastní self-custody peněženku, nebo to budou vlastně procesy mezi biznesy jenom? Áno. Vlastne v tej ďalšej nejakej regulačnej vlne, ktorá bude buď popri alebo neskôr po MiCe, bude to napríklad to už známe TFR, teda Transfer of Funds Regulation, ktorá vlastne hovorí o tom, že poskytovateľ služieb kryptoaktív, teda burzy a napríklad poskytovateľ nejakých úschovných služieb budú musieť verifikovať vlastníctvo peňaženiek. To znamená, že keď si budete posielať peniaze z burzy na vlastnú peňaženku, tak budete povinní, respektíve burza bude povinná od vás získať informácie na stotoženie vašej súkromnej peňaženky. Tak toto je asi taká najdôležitejšie. A ja ešte z takých regulačných otázok, ja by som ešte spomenul DORA, čo je Digital Organization Resiliency Act, ktorý je teda, myslím si, že oveľa viacej podceňovaným kusom regulácie dokonca ako MiCa a týka sa oveľa širšieho spektra subjektov. Asi tak, že toto je skutočne dôležité na to, aby sa, na to sa podľa mňa už veľmi intenzívne pripravujú aj nielen kryptosubjekty, ale aj banky, finančné inštitúcie, obchodníci s cenými papiermi. Táto regulácia je ešte možno administratívne komplikovanejšia ako MiCa pre tie subjekty. A pre tie kryptosubjekty je, že o to náročnejší naskočiť na ten regulačný vlak. Jo, o té se dokonce bych klidně si řekl potvrdit, ani tolik nemluví tady, tak jestli byste mohli přiblížit sledujícím, co vlastně bude obsahovat, co tam bude za nejdůležitější věci, co bude vlastně ovlivňovat náš život nebo fungování těch kryptobiznesů. No, primárne DORA je vlastne skôr technickým nariadením alebo takým technickou implementáciou, ktorá v zásade má zabezpečiť, aby tie platformy boli organizačne bezpečné, aby do nejakej miery zabezpečili nejakým
nejakým útokom na tie platformy, hackom a nejakým takýmto neoprávnym vniknutiam, preto sa vlastne aj je súčasťou toho prípravného licenčného procesu, že trvá vykonanie niekoľko kolov penetračných testov, to znamená, že musíte si nájsť nejakú firmu, ktorá vás cieľene skúsi hacknúť a vašou úlohou je nenechať sa hacknúť čo najlepšie. Takže áno, že ide v zásade o zabezpečenie tých platform čo najvyššej miery. To jsem schválně zvědavý, jak takovýmhle stres testem některé kryptoměnové platformy projdou, ale budu určitě držet palce. A my už jsme tu měli teda i nějaký zásah vlastně do anonymity těch self-custody peněženek, že když už samozřejmě nějaká dohledatelnost tam byla v minulosti, ale teďka by se to mohlo dál posunout. A mě by zajímalo, jestli čekáte další trendy v zvýšení regulace i v oblasti decentralizovaných financí a přímo právě těch self-custody peněženek, bitcoinových transakcí, těžby a podobně. Lukáš, očekáváš tam nějaký takovýhle trend, že by se to měl zpřísňovat? Nepovedal by som, že sprísňovať, ono sa to bude regulovať, hej, takže ono to už dokonca aj Euras vyhlásila, ale nie priamo, keď sa vlastne riešila MiCA, alebo teda keď boli prvé návrhy MiCy, boli tam aj otázky ohľadom toho, že či sa bude riešiť aj DeFi a vlastne vtedy sa dohodlo, že DeFi sa riešiť teraz nebude, že nebude súčasťou MiCy, alebo nebude teda priamo, hej, že sú tam samozrejme nejaké časti, ktoré sa toho ako keby môžu týkať, ale celý ten segment ako taký dneska ešte nie je, že osobitne regulovaný, ale bude. A myslím, že to je logické, že to bude, keďže je to jedno zo základných vlastne, povedzme, že výhod práve toho kryptotrhu, alebo to, čo bude nabúravať ten klasický finančný systém. Ale DeFi ako keby, že on nemá, ako keby, že on už dneska do nejakej miery že regulovaný je, lebo on vlastne, bavíme sa tu o technológii, ktorá vlastne ako keby ten systém, len vniká do toho systému, hej? To, že tie pravidlá tam už sú nejak nastavené a presahuje dokonca do jednotlivých iných nariadení alebo ustanovení, ale samotne, že by sme riešili nejaké protokoly a povinnosti na ne a zriaďovateľov a možno nejaké osobitné ustanovenie, tak toto ešte dneska nie je, ale myslím si, že to príde, hej, ako nejaký parciálny akt. Jo, a kdyby si měl říct úplně volný, nezávazný tip, tak kdyby si čekal, že by takováhle regulace mohla přijít? Vieš čo, za mňa, že 2030. Jo, takže horizont třeba 5 až 10 let. Martine, měl by si stejný tip, že opravdu regulace DeFi v dohledné době přijdou a co by si tam třeba čekal za takový věci, které naruší právě fungování lidí, decentralizované, anonymně a tak dále? Ja si myslím, že tá regulácia akože určite príde, ale skôr si myslím, že v nejakom krátkodobom alebo strednom dobom horizonte to nebude. Môj súkromný tip je tak, že asi až po digitálnom eure, to je plánované 2027, takže ten Lukášov typ 2030 je, myslím, že veľmi na mieste. A myslím si, že potom budú také pokusy, ako vytvoriť nejaké regulované frontendy, ktoré budú nejako povedzme nejako OFAC compliant alebo niečo podobné. Vlastne podobné pokusy sme videli už vlastne pri bitcoinovom miningu, aj pri validovaní etherových transakcií, že teraz že niektorí minery teda sú alebo nie sú OFAC compliant, to bola veľká otázka pred pár rokmi. Ale nemám veľké obavy z toho, že tak vlastne ako Lukáš spomínal, že tie DeFi projekty sú už do veľkej miery, teda nie sú regulované v zmysle nejaké finančno-právnej regulácie alebo nejaké im podobnej, ale že tie služby majú nejaké aspekty, ktoré spadajú buď do spotrebiteľskej regulácie, alebo sa dotýkajú nejakých iných aspektov, ktoré vlastne už poznáme. Jo, a přesně i to nasazování práva vlastně na ty trošku nový jiný biznesy, tak vidíme třeba v těch Spojených státech s okázkou kryptoměn jako cenných papírů, co je taky taková diskuze dlouhodobá. Ale mě by zajímalo, ty jsi zmiňoval digitální euro, ty CBDC jsou taky velký trend. Považujete digitální euro za pozitivní jev i z nějakého vlastního přesvědčení a celkově z dopadu na krypto? Jestli by si Martin mohl začít? No, ja som troška skeptický a naprvé si myslím, že je tam veľa aspektov, ktoré môžu byť kritické alebo že hrozbou pre nejaké osobné súkromie alebo transakčnú slobodu. Tieto rizika to tam sú a myslím si, že tie si je vedomá Európska centrálna banka. A druhá taká rovina je, že nie som ja úplne osobne presvedčený, či naozaj niečo ako digitálne euro potrebujeme, keď stále môžeme už v súčasnosti využívať stablecoinové transakcie,
ktoré v zásade robia to isté. Takže myslím si, že pre užívateľa tu už táto možnosť je, ale zase na druhú stranu rozumiem, že prečo to tá centrálna banka chce spraviť, prečo chce mať to digitálne euro. Že naďalej proste chce vykonávať plné úlohy centrálnej banky, takže rozumiem, že prečo to chcú. Máš na to stejný pohled, Lukáši? Viac menej áno. Ja si myslím, že to digitálne euro príde ako nejaký evolvent klasického eura s jednoduchým dôvodom, pretože vlastne EÚ bude vedieť mať väčšiu kontrolu priamo nad to, čo sa s tými peniazmi robí a ako ich ovládajú. To znamená, že za mňa je to prirodzený involvement a budú natlačiť, určite sa to udeje, keď na to ako keby, že príde vhodná aura v tom prostredí a proste sa to uzákoní. Dotkne sa to podľa mňa, že väčšiny ľudí, lebo väčšina ľudí je dneska v podstate na peniaze, alebo pre nich sú peniaze euro, hej, to, čo im chodí na výplatu. A im je vo svojej podstate jedno, či to bude nejaké digitálne euro, alebo to je normálne euro a oni nerozumejú tomu systému aj tak v pozadí za tým. Fungujú v klasickom systéme a proste bude im to jedno, hej. A EÚ bude mať nad tým väčšiu kontrolu, bude ho môcť hocikedy vypnúť, zapnúť, poslať, spojiť si nejaké práva a začne to podľa mňa tým spôsobom, že sa budú cez to vyplácať nejaké sociálne dávky, budú dávať peniaze problémovým ľuďom alebo budú naviazané na nejaké proste tí jedinci, ktorí musia byť viac kontrolovaní alebo nejaké transakcie, ktoré musia byť nejak viac kontrolované, možno že štátne peniaze, peniaze, ktoré budú smerovať práve jednotlivým verejným orgánom alebo orgánom verejnej správy. Čiže takto to začne a postupne sa to možno potom pretaví do miest, hej, že mzdy budú musieť byť takto vyplácané automaticky. Že verejné obstarávania, ktoré podľa mňa budú veľmi pekné. Tak, a to je brutálny akože balík peňazí sa tu bavíme. Čiže a takto to postupne pôjde a zrazu budeme v roku 2040 a už nám to ani nebude divné, hej. Jo, to je docela očekávaný scénář tady a myslíte si, že potom bude vůbec nějaká potřeba pro stablecoiny, nebo třeba se budou snažit nasadit vlastně to digitální euro i třeba na všechny centralizované burzy a trošku tím ten centralizovaný kryptosvět vlastně zahltit? Ak môžem pokračovať, aby som pokračoval. Ja si to nemyslím, lebo tá technológia, na ktorom bude fungovať digitálne euro, je úplne iná ako nejaký blockchain, alebo DLT technológia. Takže to je poprvé, že úplne nezlučiteľné, takže to sú ľudia zamieňajú, že to nie je krypto, ani nejaká DLT technológia klasického typu, ako dneska vnímame blockchain, takže to vôbec nemyslím. Bude to, ako to je dneska, máme euro, ktoré je také, aké je, klasické v nejakom ponímaní, aj keď nejaká forma digitálneho eura, už dneska je, že všetko sú to čísla v počítačoch, ale dneska ho kontrolujú banky, hej, samotné banky. Znamená, že digitálne euro ako také ide reálne aj proti bankám. Hej. To znamená, že banky sa tomu budú dosť, podľa mňa, tiež spierať alebo musí byť do toho systému tak zakomponované, že im to nebude vadiť, hej. Lebo nemyslím si, že by ECBčka išla do niečoho, čo bude popierať práva bank, alebo teda pôjde proti biznis modelu bank. To by si podrezali podľa mňa vlastné hrdla. Takže musíme si počkať. Toto sa sedí v pozadí a sami nevieme možno, že čo to nakoniec bude. Jo, já jsem hlavně rád, že jsi zdůraznil právě tu rozdílností technologie, protože spousta lidí vidí CBDC a hnedka si myslí, že to bude nový stablecoin na Ethereum a bude to všechno decentralizovaně řízeno, takže je přesně důležitý zmínit, že takhle to pravděpodobně vypadat nebude ani na té malé škále, na tož tady v Evropské unii. A s tím bych se možná trošku už přesunul do světa, pokud byste nechtěli k té Evropě ještě něco doplnit. A to k blížícím se americkým volbám a hodnocení práce SEC za poslední léta. Jak to vnímáš, Martine? Stál by si třeba o to, aby se ta administrativa změnila, nebo nám opravdu pomáhali vytvářet nějaký regulatorní rámec v posledních letech? Ja nie som veľký fanúšik SEC a hlavne to, že myslím si, že za posledné roky určite neprispela k nejakým jednoznačným výkladom toho, ako vlastne sa pozerať na krypto. Tam je vlastne problém v tom, že tam v Spojených štátoch sú akoby také dvojlíniové výklady, kde proti sebe stojí CFTC, teda derivátový regulátor, a SEC, teda regulátor nad cennými papírmi, a oni sa vlastne doťahujú o tom, že aké asety sú
digitálnymi komoditami, respektíve komoditami, a ktoré sú cennými papiermi. A tento boj už teda určite stal nemalé milióny množstvo amerických spoločností. Takže ja by som bol skôr za to, aby sme sa už dopracovali k nejakému jasnému výkladu a myslím si, že ten CFTC je troška rozumnejší. A vlastne, keď sa blížia tie americké voľby, tak tam sa vlastne nastaví taká veľká otázka, že ako tá regulácia bude v budúcnosti vyzerať, lebo už teraz v kongrese sú vlastne na stole dva návrhy, ktorý je jeden pro krypto a jeden je proti krypto, tak uvidíme vlastne, že čo nakoniec budeme mať. Samozrejme, americký trh nie je možné podceniť, lebo je vlastne jeden z tých najvýznamnejších, špeciálne pre ten kryptopriemysel a špeciálne pre ten stablecoinový. Jo. Vnímáš stejně, Lukáši, situaci ve Spojených státech, nebo bys chtěl něco doplnit k tomu? V podstate áno, vnímam to rovnako. Za mňa SEC je jeden skorupovaný orgán, ktorý funguje už desiatky rokov veľmi neefektívne. Pod jeho dohľadom viac menej sa diali obrovské podvody, nielen v rámci krypta, ale vlastne v rámci krypta ani nie. By som povedal práve v rámci klasických financií a absolútnu neschopnosť preukazujú vlastne non-stop, odkedy fungujú. Za mňa to je proste jeden hnusne spolitizovaný a zbiznisovaný orgán, ktorý proste je využívaný na boj proti nejakej konkurencii, brzdeniu trhu alebo nejakých aktivít. Za mňa to, čo SEC robil, bola samozrejme jednak snaha si uzurpovať nejakú dominanciu alebo moc, autoritu nad tým kryptom. To bola jedna rovina. A druhá vec je, že podľa mňa mali aj nejakú zálohu trošku brzdiť ten trh, dokým ako keby sa trošku v pozadí aj či už politicky alebo biznisovo tí hráči nejak nedohodnú alebo neutrasú, ktorým smerom to teda pôjde. Podľa mňa dneska môžeme vidieť, že skôr tam bola tá cesta pribrzdiť to, aby sa tam tí hráči postupne na to pripravili a dostali. Čiže vidíme to, že sa to proste udialo, nakoniec sa poschvaľovali aj ETF, aj všetko. Už sú tam najväčší hráči vlastne finanční na trhu, takže keď si to pospájate v tej chronológii, tak úloha SECu bola brzdiť trh, nedovoliť, aby sa tak ako keby, že zväčšil, aby potom bol pre týchto hráčov ťažšie dostupný. No a čiže nejaká že ochrana spotrebiteľa, to je podľa tak akože verejne deklarované, ale v skutočnosti je to najposlednejšie, čo ich zaujímalo. No a ešte k tým voľbám, áno, podľa mňa do volieb sa neudeje absolútne nič, to budú len vyhlásenia, snahy a voľby podľa mňa akože určia nejaký trend, ktorý bude, ale ja si nemyslím, že bude nejaká protikrypto legislatíva a nakoniec to krypto tam bude nejakým spôsobom uzákonené, určí sa autorita a nebude to trvať dlho hlavne. Myslím si, že ten rok po voľbách už budeme mať viac menej minimálne tak vyhláseniami jasné, že asi ktorým smerom to pôjde a ako to bude vyzerať. Jo, a věřili byste tomu, že opravdu zvolení Donalda Trumpa by změnilo ty kroky SEC? Je to zase otázka trošku na důvěru, nemůžeme všichni do toho vidět úplně na 100%, ale mysleli byste si, že teda zvolení Donalda Trumpa a nová administrativa SEC by byla pozitivní pro krypto? Ja si myslím, že tá pozitívna kryptozmena určite nastane a asi nerozhoduje o tom, že kto bude prezidentom v Spojených štátoch, že myslím, že všetci sme videli, že SEC to úplne nezvláda, jednak odborné a jednak z tej nejakej výkonnej časti, tak určite k nejakej zmene dojde. Myslím si, že Donald Trump to hrá, myslím, že pekne na tú kryptokomunitu, takže myslím, že toto bude určite jedna zo zmien, ktoré sa pretavia do reality, keď sa stane prezidentom. Na druhú stranu si myslím, že ak by vyhrala aj Kamala Harris, tak tá zmena tam tiež bude a asi bude aj pozitívna. Takže za mňa tá pozitívna zmena určite príde a otázka bude, že kto bude americkým prezidentom. Jo. Já to osobně vnímám stejně, že ten pohárek prostě už přetekl a hodně se to téma politizovalo a tím pádem je to nevyhnutelná situace. Ale kdybychom ještě zůstali u těch současných vlastně guidelines, co ve Spojených státech máme a od výkladu SEC, vnímáte současný altcoiny jako cenný papíry teda, což je taková ta dlouhodobá otázka, kdybychom dali příklad třeba Solanu? V zmysle amerického práva, hej? Přesně tak. Takto, ja nie som odborník na americké právo a ani nemám naštudované tie ich testy, podľa ktorých sa to dá určiť, lebo však oni majú ten test, ktorý dneska vieme určiť, či to cenný papier alebo nie je. Čiže, a keďže to dneska nie je cenný papier, asi zrejme tie testy si urobili a
a zatiaľ to tak ani Ethereum nebolo stále definované ako cenný papier, tak si myslím, že asi nie je. A nemyslím, že to je vôbec aj nejakým... Tak nemyslím, že to bude plánom to označiť ako cenný papier. Hej? Ale hovorím, k tomuto by som sa asi ani veľmi nechcel vyjadrovať, lebo netuším na to, neviem na to odpoveď, bolo by to čisto, že hádam, myslím si. Jasně. Úplně chápu, Martine, to máš počítám podobně, oba se soustředíte spíš na lokální právo, že? Ja som sa do tohto troška zahlbil, ale to takže z hobby. A ja si, akože prvá vec je, že je to akože veľmi náročná otázka. A ak by sme to mali vykladať podľa nejakých kritérií Etherea alebo bitcoinových kritérií, tak by som sa skôr priklonil, že asi skôr, že nie je cenným papierom, ale to je tak, že 60-40%. Jedno z tých argumentov tam boli, že o nejaké dostatočnej decentralizácii, to je známe, že Solana je podstate centralizovanejšie ako iné blockchainové siete, ale akože najdôležitejším argumentom je asi, že nedáva mi zmysel aplikovať nejaký storočný Howey test, ktorý bol vlastne týkajúci sa pestovania pomarančov na krypto. Myslím si, že za tých 90 rokov, alebo takmer už to sme sa posunuli významne ďaleko od toho, čo to vlastne na čo to malo pôvodne slúžiť a mali by sme sa na to pozerať cez nejaké nové, modernejšie okuliare a právne nástroje. Díky za to, to je názor, se kterým já 100% souhlasím. A tím bychom měli asi ty regulace tak trošku v rychlosti projetý, samozřejmě v rámci času, co nám tady konference dovoluje. Ale já jsem se chtěl ještě zeptat, my tu máme vlastní panel na danění kryptoměn, ale bavili jsme se právě o třeba těch DAC 8 a dalších věcech. Lukáš, jak teďka v současnosti vnímáš analytický nástroje pro sledování právě dat z blockchainu nebo třeba burzy a informace, které oni jsou ochotní dodat finančnímu úřadu? Je teďka pořád to ještě možný kryptoměny vlastně nedanit, nebo už je to opravdu extrémní riziko, čím samozřejmě nikdo nedoporučujeme nedanit, jenom opravdu v teoretickém případě? Samozrejme, že to nedoporučujeme. Tak, akože musím si povedať, že aká je realita. Tá realita sa líši samozrejme od krajiny k krajine. A samostatná kapitola sú, že analytické nástroje. Hej. Analytické nástroje dneska za mňa osobne viem, že polícia nimi ako taká nedisponuje, ale disponuje nimi finančná spravodajská jednotka, čo je odlišný orgán a finančná spravodajská jednotka na Slovensku je ten hlavný orgán, ktorý je zbernica informácií. Hej. Ich záujem není hlavne v otázkach daní, tam sa dejú skôr iné problémy na Slovensku, ktorých ani ľudia nemajú páru a bavíme sa o stovkách miliónov a bavíme sa o reálnom terorizme a problému s bezpečnosťou štátu a z hľadiska toho, ako ten veľkosť toho orgánu dneska na Slovensku je pomerne malá, tak tam tá priorita je a tie ostatné veci sú akože také, že to, že si tu pár ľudí nezdaní nejaké peniaze, to nie je až tak zásadne dôležité, ale samozrejme, koho to trápi je finančná správa, bude ju to trápiť stále viac. A teda podľa nárastu samozrejme trhu, to uvidíme. Daniť, tie informácie dneska plynú tým spôsobom, že žiadna burza z titulu, že je burza, dneska nemá povinnosť reportovať niekde údaje. To je veľmi mylná informácia, ktorá je dneska na trhu, pretože sme sa to bavili o tom, že tá DAC 8 ešte len bude prijatá, tá nová smernica a zároveň bude prijatý aj ten nový CRS štandard pre krypto. Hej. Čo ale burzy robia, alebo nejakí váspovia dneska robia a musia robiť, a dodržiavajú AML legislatívu. Hej. Čiže oni v rámci AML-ka reportujú a musia reportovať a reportujú to buď Národnej banke, alebo v tomto finančným spravodajským jednotkám. A kto druhý reportuje, sú finančné inštitúcie. Lebo treba stávať pozor, že mnohé burzy, či už oni priamo sú finančnou inštitúciou, lebo poskytujú služby, ktoré ju definujú ako finančnú inštitúciu, alebo poskytujú spolupráci alebo cez inú firmu služby, ktoré sú finančného charakteru a sú definované ako finančná inštitúcia. A vtedy oni CRS reporting musia dodržiavať a tým pádom oni reportujú povinne určité informácie, máme teraz dostatky na účtoch na konci roka. A to robia aj brokery, to robia všetci finančné inštitúcie, ktoré sú vlastne takto definované. No a takže z hľadiska tohto vždy sa vie nájsť cesta, ako stále nedaniť. Hovorím, že ste technicky, kto je technicky zdatný a trošku v tom krypte funguje už dlhodobo, vie, ako keby si zachovať, a nie je možno, že prioritou nedaniť, ale tú anonymitu. Hej.
že naozaj výhoda krypta stále je, že môžete si zachovať anonymne nejaký asset, o ktorom nikto nevie, že ho máte a je to výhoda, ktorú viete využiť do budúcna. Hej. To, či to využite aj na dane, to už je vaša vec a vaša zodpovednosť, samozrejme. Čiže asi takto to nejak funguje, ale tie analytické nástroje, ktoré sú dneska, sú tak pokročilé a dobré a budú stále lepšie a lepšie, že naozaj dokážu odhaliť veľmi veľa práve veci a pomáhajú aj k riešeniu trestným činom. No, takže asi toľko. No. Jo. Díky moc za to a já úplně na závěr bych měl otázku, jestli byste doporučili třeba nějaký zdroje, kde sledovat právě ty současné regulace a celkově právní info okolo kryptoměn. Napadá vás něco, co byste jako lidem doporučili na sledování, protože to je téma, o kterým se opravdu nemluví zas tak často, jako by se mluvit mělo? Ja by som asi odporúčil to troška síce odbornejšie, ale tak stránky ESMI a EBI, alternatívne možno stránky Európskeho parlamentu a Európskej komisie, ktoré budú čoskoro určite vydávať tomu nejaké usmernenia alebo výkladové stanoviská. Ale primárne, akože môjim obľúbeným zdrojom sú napríklad stránky nemeckého regulátora, ktorý teda nie je tajomstvom, že ten mal práve to najsilnejšie slovo pri tom, ako bude vyzerať Mika, takže to bude asi také najzaujímavejšie. A aj ten nemecký regulátor je veľmi aktívny. Akože už v mnohým veciam, ktorej Mika bola taká nejednoznačná, tak už sa vyjadrilo, že čo by asi ako malo vyzerať a ako to bude on aplikovať. Takže asi toto. Jo, díky moc za to. A Lukáši, chtěl bys nějak doplnit? Napadá tě ještě nějaký dobrý zdroj? Vieš, povedal to veľmi dobre, potom možno holandským regulátor je tiež asi fajn, od nich naozaj, že veľa často do informácií, len moc tomu neporozumiete, akože sú tam, naozaj oni vydávajú v angličtine niektoré, ale informácie, takže dá sa. A potom také tie komerčnejšie, že naozaj, že Twitter je mocný nástroj a sú tam naozaj niektorí veľmi dobrí ľudia na sledovanie, či už to bol Patrick Hansen v minulosti naozaj, ktorý aspoň tak ľudský mnohé veci naozaj pekne vysvetlil, čiže a stále to bude robiť, aj keď je teraz práve v tom Circle sa mi, že viac zakomponovaný, možno sa bude venovať viac Circle, práve stablecoine európskom a on to vlastne im pomáhal aj zlicenciovať, celé to zastrešoval. Takže možno bude už tam viac alokovania a menej bude riešiť otázky mimo firmy. Ale stále dobré zdroje a čo by som ešte tak doporučil? No samozrejme, keď chcete, napíšte aj mne, ja vám poviem. Máme aj newsletter, takže tak nás toľko, ale Martin to pekne zhrnul naozaj, že tá ESMA, ona zase funguje, aj stránky EU sú naozaj dobré, že viete tam naozaj nájsť stav jednotlivých konaní, v akom sú, bavíme sa teraz veľmi aktuálne, sú to delegované a vykonávacie akty, ktorých je veľmi, veľmi veľa. A keď si človek myslí, že to je len o Mike, není to len o Mike, to zrazu, keď začnete hento čítať, tak sa vám začne pariť z hlavy. A je toho veľa, no. Jo, díky moc za to, protože právě to je jedna z oblastí, kde se hodně často setkávám s různými dezinformacemi a vždycky je dobrý vědět aspoň trošku, kde si to info trošku ověřit a zjistit, na čem jsme. Pánové, vám každopádně moc děkuju za to, že jste si udělali čas na podle mě velice podnětnou diskuzi a loučím se s vámi stejně jako s našimi sledujícími. Budu se těšit zase u dalších panelů přímo na našem Crypto Online víkendu a společně zároveň věřím, že se nevidíme určitě naposledy takhle na streamu a že určitě ještě něco vymyslíme. Takže moc díky a mějte se hezky. Ďakujem. Čaute.